Dobré ráno z Levoče, hlásim sa z Levoče. Po dlhom čase znovu máme výjazd. Bol som busy, sorry za to, ale verím, že toto video sa vám bude páčiť, keď ho postnem. Naposledy som postol magnetitárskú 60, čo bolo super akcia. Pred nejakým mesiacom vraciam sa späť. Som späť a ideme do Levoče. Do Levockých vrchov, dnešná trasa 60-70 km, 1400 výškových, chcem ísť pozrieť novú vyhliadku, prejdem cez obec Torysky, naposledy pred rokom, keď som tu bol so Stanleym, tak sme obišli trail Repáše, flow Repáše, tak chcel by som ísť naňho a potom cez Ihľany by som sa chcel vrátiť do Levoče. Poďte so mnou a na toto sa dneska môžete tešiť. Tak, vyšľapal som prvý kopec a keď som zišiel z Levoče, tam sa delila cesta na Mariánsku horu, vľavo išlo pre peších, vpravo pre cyklo alebo pre auta. Som momentálne na rozbočke a je tu nejakých 260 výškových za kopček, celkom výživný za 3 km. Čo chcem upozorniť a upriamiť pozornosť, je vec, cyklistická trasa putnického významu Levoča, Spišský Jeruzalém a Spišské Podhradie, ktoré realizuje Prešovský samosprávny kraj. Dávam prst hore, v Prešovskom samosprávnom kraji sa robia veľa cyklotras, čo je super a jednoznačne sa tým podporuje turizmus. Pomaly sa blížim na Flow Trail Repáše, čo tam vidím. Idem po cestičke z dedinky Úloža, smer Vyšné Repáše. Úplne peaceful, krásny les, počasie. Life is good. A som tu. Na teraz sa ide tam niekde. Tam je vstup do areálu. Krásne. Pekne. Si to ešte zavreté. Skoro je. No a poďme nájsť vstup na trail.
Bránky, super. Flow Trail, mal by ísť pri ceste. Takže tu bola nejaká značka, bolo by to skvelé. No, pohľadáme ho. Repaše, Flow, welcome. Veľmi pekný citát, rešpekt je pre bikerov vecou cti. Respect is a matter of honor for bikers. Stredne náročný, modrý. Mal byť okolo 3 alebo 4 km. Tak, poďme si ho zjazdiť. Ďakujeme všetkým, čo to vybudovali. Takže Flow má dĺžku 1,3 km. Tu som si aj drona. Obce Závada. To spúšťam dole do Levodskej doliny. Je to po ceste, ešte mám asi 900 metrov, úplne stále dole. Prehodíme si. A dneska kratší trip. Vysvetlím na konci. Ale dôležité, že som si zrobil. Že som dal trail, dal som aj dronový trail, takže aspoň niečo, čo mám čo postnúť. Hádzam do Levodskej doliny. To vidno aj na GPS-ke. Na počítači. Dúfam, že dačo počul, lebo ten orech mi brutálne hučí. No nie je, že je pokazený, ale ako generický.
Tu máme Levoča, Levodská dolina. Veľmi krásna časť Levoče, musím povedať. Zastavím sa tu, dám si svaču a pôjdeme ďalej. A ten trail bol dobrý, čo som bol. A asi polietáme s dronom trošku. No a kto prídete do Levodskej doliny, môžete sa zastaviť pri takomto krásnom rybníku. Veď je tu žabia cesta. Tam sa aj chytajú rybky. Sa tu normálne zastavím. Krásny areál. Preliesky pre deti, futbalové ihrisko, pre malé deti, pre rybárov. Krása. To je, že toho nie je viac. Krásne. Našiel som do Levoče. Krásny kostolík v strede mesta. Jeden. Tam bol druhý. Išiel som okolo gymnázia. Levoča má úplne krásne čaro mesta. Hlavne centra. Keďže je takého obdĺžníkovitého tvaru. Všetky pamiatky sú pokope. Krásna pešia zóna. Kaviarne a cukrárne alebo nejaké bistrá, kde si môžete sadnúť. Jedna z krásnych historických budov. No a hneď predaj a servis bicyklov. Bajky musia byť všade. Nakoniec dnesného tripu, nakoniec 30 km, skoro 700 výškových. Polovica z toho, čo som chcel, polovica z jedného dôvodu. Prehadzovačku SRAM X0 treba nabíjať približne každých 600 km. Včera večer som pozeral na appke SRAMu. Ukazovala plná. OK. Keď sa mi to nezdalo, párkrát som sa prešiel aj s bajkom, stále bola plná. Takže keď je plná, to je plná. No a jak som šľapal prvý kopec, vyskočilo mi battery low. OK. Som pozeral nejaké ešte fóra, som sa zastavil a chlapci tam písali, že SRAM ukazuje buď 100% alebo 25 a 0. Tak poučenie do budúcnosti, verím, že sa poučíte z mojej chyby. Ja som sa určite poučila. A najbližšie to už celé dám, asi nabijem baterku predtým. Dobre, dal som Repaše flow, celkom pekný flow, 1,3 km dlhý. Avšak mohol by byť aj pokosený sem tam a dosť je už aj v drsnom tvare, takže a shape, takže možno by ho bolo dobré aj trošku dať dokopy znovu pred sezónou. Išiel som cez Levodskú dolinu, pekná cesta, cyklochodník. Trošku som si aj zašľapal, takže neviem čo povedať, akurát som chcel tých 70 km, 60, 70, 1400, 1500 výškovinu. Nevydalo. Nie každý deň je nedeľa, aj keď dneska je nedeľa, tak možno najbližšie. Zatiaľ čaute, vidíme sa.